Liatinové kríže boli v minulosti symbolom bohatstva a prosperity. Bol to taký Mercedes na cintoríne. Náhrobný kríž znázorňoval, ako sa vám za vášho života darilo. Dnes už častokrát končí zbere. Pán sa rozhodol zachrániť. S otázkou, čo s ním vieme urobiť, tak aby sa dal použiť, sme sa rozhodli následovne. Najskôr sme kríž aj korpus od seba oddelili, všetko opieskovali ostrohraným abrazívom GH50. To sa dostane do každého detailu. Samotný kríž postupoval do lakovne. Najskôr základ a potom čierna matná. Korpus mal trošku iný príbeh. Po opieskovaní išiel na zalešten do stolového trískača, kde sme ho zaleštili oceľovými guličkami. Následne povrchová úprava. Najskôr galvanický nikel, následne zinok so žltým chromátom. No a tu už je výsledok, keď sa to zloží dokopy. Dajte nám vedieť, či sa vám to páči, dole do komentu. Bližšie informácie, ako sme to robili, sú dole v popisku videa. Zostávame s pozdravom.